večer, vážení televízni diváci, toto je Kukávka, asi to už možno viete. Je to improvizovaný sitcom, kde herci vytvárajú svoje vlastné dialógy. Neexistuje žiaden predpísaný text a o to vlastne ide a preto, ako to celé skončí, je veľmi otázne. Toto sú naše dva byty, samozrejme majú aj svojich obyvateľov. V tom pravom býva Alojz Kurej a Gabika Kurejová. Na pravej strane, prosím pekne, z vášho pohľadu teraz z ľavej strany, ja som naopak, prepáčte, tak tam býva Marián Ránka, Sharon a Dušan Čiža. Všade tu sa pohybuje domovník Štibráni. To sa dozviete tiež všetko neskôr. Čo chcem povedať ešte dôležité je, že dnešná časť sa volá nie náhodou Ples. Dámy a páni, a Kukávko je známe tým, že ja to hercom kazím prostredníctvom týchto gombitov a zároveň to kazí tak trochu, alebo ovplyvňuje dej aj publikum ctené, ktoré je dnes tu a verím, že budete vyberať veľmi dobre. Poďme sa pozrieť do bytu manželov Kurejovcov. Gabika je mierne nespokojná, pretože má pocit, že ich život akosi nie je na úrovni. No hen ho, kúkaj ho. Karty hrá, sám. Toto tu nemá úroveň. Hovorím ti, toto nemá úroveň. Ja tu zemrem, na čo matka príroda takúto peknú tvár vytvorila, aby som tu sa krčila niekde vo foteli po mŕtvom detkovi. Pobraj, aké by si videl život v prírode, sa na mňa pozeráš. Gabi, dýchaj. Ale ty ma... Hen, na čo mám toto? Lepšie? To. Matka skákavá, prečo ja musím žiť s opičákom? Škulavá Igrida bola už aj vo filharmónii. Dobre, bolo jej treba na vecko, ale bola. Ja nič. Na čo toto telo drepí doma? A čo už by toto telo robilo vo filharmónii? Čo už by sa tam... Môžete vyložiť, kedy pôjdeš do divadla. Ty si vylože nohy a kúkaj telku, ty. Ty počúvaj, ja si pôjdem pri Sambou k Čížovi požičať tie pilule a nasypem... Nazár. Serus, Laci, nemusíš ani klopať, poď rovno dnu. No ako sa máte, Kurejovci? Ja jak vždy dobre, a Gabika? Jako vždy, na hovno. Spýtaj sa jej. Ja som celý taký zmordúvaný. Každý druhý deň na ples, potom do kina, do filharmónie. Fúr niečo vymýšľa tá moja Iveta, no. Vymýšľajú, tie ženy vymýšľajú. Ja už som úplne zmordúvaný. Vidíš, ale on ide. Vidíš, ide. No tak dlho som nešiel, to není tak ďaleko. Ale, no tak išiel som. Tak je pravda, že v tom divadle som zaspal, hrali idiota, nebolo to o mne, no tak akože... Ale aby ste nepovedali, že to je len tak. Ja mám totižto pre vás takú ponuku. Mám 4 lístky na ples. Iveta sa švinti už odteraz. To by mohlo akože byť. Vaše jeden stojí 10 Gabika, euro. začne si predstavovať, že sú najkrajším párom plesu. Možno ani kúriť nebudú, ale však nevadí, nadýchame si. Musíme tam dojsť o 2 hodiny skôr, no. To bude nádhera, keď ty tam vkročíš so mňou. Hviezda plesu, perla Gabika prichádza so svojím boa a tvoje vlasy, Lojzo, budú viať v tých svetlách. Budeme svietiť ako také 2 hviezdy a lelkešová môžu ísť handry fajčiť oproti nám. Takže ste rozhodnutí, že ideme, áno? Jasné, že ideme. No, tak ale poprosil by som to vygubírovať, áno? Ja sa prikláňam k väčšine. Áno. No, vidíš, to je iná. Nenechám ťa doma. Vidíš, aký som? Zoberiem ťa so sebou. No, bohovské. Bože, čo si dám na seba? Čo si dám? Čo si dám? Šaty si dám na seba. Šaty, Bože, ty budeš... Toto by bolo vhodné, šaty si dať. Ty budeš nádherná, budeš jediná, nádherná, budeš... Si myslíš, že je popoluška, vieš? Čo je? Že na plese si ju nájde princ. No? Ja som pribrala! Som tučná!
Ja už vychystaný som. Keď sa to vezme aj ja. Štibrani. Tak dokedy vás budeme čakať? Poraďte. No, tak ja by som o niečom vedel, Gabika. Ja by som o niečom vedel. Pozor, vodičku nerozlívame. Ja by som o niečom vedel, no. No ale... Teraz kto koho balí? No však ja neviem. Ale no tak... Penáze, ne? Ja peniaze. Aj neviem, koľkokrát som to robil, lebo to je, podľa toho to je vyššie, no. Nemáš požičať 20 €? Máš 10, to ti Ale musí daj stačiť. 20. Nemôžem ti dať 20. No a mne neostane. No ja už budem musieť ísť. No. Ne. Láci, no, však rady dneska nejsú zadara, no. No, veď toto, no. Čo mám robiť? Gabika, rada je jednoduchá. Musíš chodiť behať. Čiže behať. A medzi tým nežrať. Alebo môžeš to aj kombinovať. Behať, nežrať. Marián Ránka a Dušan Číš konečne majú chvíľku pre seba. No a keď sú dvaja chlapi pokope, väčšinou sa bavia o ženách. Raz, 20, 30, 70, 80, 82. Ty si uberáš, ty si pridávaš, Marián, číslice. Neafektuj. Ale rátajte si, ako chcete. Dušanko, ja ju chcem. Rozumieš? Chcem. A koho? Však Sharon. No tak asi vás nechce. Marián. Už bola skoro šálka v skrinke. A nič. Tesne predtým zavrela skrinku. Nič. Skrinky zatiaľ nemáme stále navrtané, Marián. Prestaň, nerozumieš? Šálka v skrinke. Ty si dal ráno na praž... Čo? Už bol skoro jalec v bazéne. Ty si chodať moju pilulu, keď rozprávate z cesty. Marián Ránka začne robiť nekontrolované pohyby pravou rukou. Dôležité sú ruky. Šanko, ja ti makám, jak hovado, a nič. A dá sa dokopy s nejakým režisérom, rozumieš? S nejakým, čo je nič. No tak a nech sa dáva dokopy s akýmkoľvek chce. Dušan Číš začne prirovnávať ženy k veciam v miestnosti. Počítaj mi náťahy. Začne prirovnávať ženy k veciam v miestnosti. Náťahy mi počítaj. Počúvam teraz rádio v hlave. Nepočúvaj rádio, keď idem naťahovať struny. Počítaj náťahy. No, nebudem naťahovať. Bože, prejem. Ten globus, veď ten mi S pripomína nejakým režisérom. našu susedu. Také nič. Našu susedu Gabiku. Čo je to režisér? Nič. Gabika má takéto podobné kypré tvary, ako tento guľatý globus. Marián. Počkaj, No už prišla. Princezná je doma. Ale Sharon. Ahoj. Už. Že fuj. Pilule mám v tej červenej škatulke v mojej izbe. Čo sa stalo, Sharon? Sharon zahrá dialóg, ktorý prebehol medzi ňou a režisérom. Hysterická, vybavená žena. Nie som taliansky typ. Giorgio, tak povedz. Nemám dosť veľké prsia. Máš. Alebo čo? Máš.
nemám zadoček veľký, alebo čo? Krásny zadok máš. Zadok ste nechali doma. Giorgio. No? Giorgio, ja ťa milujem. Ale ja som Marian. Milujem ťa, Giorgio, Giorgio. Miluješ ma? Nemilujem ťa. Choď preč. Už ťa nechcem. Neviem, Marian, či ste debil, alebo či vám to dostatočne nerozpráva priamo. On našiel iné herečky. No však... Joj, to je... Blondínky. Ale to je blbá S príroda. veľkými prsami. Ale... S akými veľkými? Trošku sa podobáš na Georgia. Preto ťa nenávidím. Aj ty si svinia. Svinia. Všetci ste svine. Ale všetci Ďakujeme. Aj, Ďakujeme, Nie, pekne. všetci muži nie sú svine. Ako sme sa dozvedeli, Dušan Číž má slabosť na Gabiku. No a teraz príde k ich stretnutiu. No to je náhoda. No toto je náhoda. Náhoda. Dobrý Pán- deň. Pán Číž, komu dobrý pán. Číž. Pani Kurejová, tak ja mám dnes dobrý deň. Áno, No toto. No, to sa teším, pán Číž. A ja idem behať, dobre? Behať, no a nemôže vám robiť spoločnosť? Nie. A prečo? No, lebo behávam sama. Ale veď ja teraz tiež som sa akurát pripravoval, idem behať aj ja. Vy behávate v saku. Áno, toto je pre mňa pohodlný pohodlný úbor bežací. Ja takto bežávam. Bežávate Áno. aj s aktovkou. No samozrejme, ja behávam aj s aktovkou, no však veď ja sa čudujem, že vy bez aktovky. A pred kým bežíte? No, pred kým bežím, no, pred kým, no tak, no môžem aj pred vami teraz. Pán Číž, vy plujete. Áno, hovoria to o mne, preto tak chodím behávať častejšie, že sa tak vypľujem. To je milé. Áno. Dovidenia. No tak počkajte, tak naozaj, mohol by som vám to tak spríjemniť ten beh? Pán Číž, dobre, choďte behať. Dobre, ja idem behať sama. Dobre? No tak, ale Gabika snaží sa mu pozrieť to notný privolili. No tak si sadnime. Trochu sa vydýcham. Áno. Ty kokos. Ježi, to je ale statný šušený. Pán Číž, tak ja idem. No tak ja budem sa plaziť okolo vás. Dobre, ja potrebujem behať, tak poďte so No mnou. vidíte, to je slovo dobytky. Tak, Ale budete ticho. budem držať hubu a krok. Ale keď tú hubu nebudeš držať, tak vieš, kam ťa chytím. Kamkoľvek. Veď to. Ako sme videli v predošlom obraze, Alojz teda skutočne s Gabikou idú na ples. Má to však jeden háčik. Alojz totižto vôbec nevie tancovať. Preto požiada o pomoc Štibrániho. No to ti poviem, Lacko, to si mi pekne zavaril. No vidíš, ja som ešte nejedol. Ďakujem ti pekne teda. A čo? Nie. No za ten ples. Potom budeme jesť. Teraz má takto. Pri vode sedieť nebudeme, ne? Pri vode. Tak dáme vodu preč. No, keď nebudeme sedieť pri vode, tak ju dáme preč. No tak ale tie poháre sú tu na čo? Daj poháre, dáme preč. Je to tu zbytočné. No tak kde sme skončili? Že neviem tancovať.
A čo je na tom ťažkého? Však idem na ples, nie s Gabikou, idem na ples. Ako budem vyzerať? Pochopiteľne, no tak však... Ako skriňa? Alebo čo? Ale tak ukáž mi, že čo vieš, no tak akože podľa toho usúdime, no. Tak čo Daj viem? napríklad tú onu, rumbu. Rumbu? No však to som hovoril na začiatku, že si niečo dáme. Rumbu nemám, mám domácu. Dobre. No tak rumbu celkom ovládaš, a čo ďalej? No a ďalej by som chcel vedieť tancovať, čak to som ti hovoril už na začiatku. Dobre, tak sa môžeme do toho pustiť. Samozrejme, že ja ťa naučím tancovať, čak ja s tým nemám problém. Ja som prešiel niekoľko tanečných škôl, no. Aj osobitne talentujú už... Dobre. Tak samozrejme, že môžeme niečo naučiť. To aj s kostkama, ne? O, to musíš prepláchnuť druhou kostkou. Prepláchneme, aby išla dole. Najprv, kým sa dostaneme k tancu, treba sa nejako uviesť, ne? Ja sa mám uviesť? No tak samozrejme, ne? Však akože musíš hrať na ňu oči, ne? Však ona nepôjde hneď s tebou tancovať. Povie ti, že má drevenú nohu a zostane sedieť. No tak a je vybavené. Gaba? Tá v živote ti nepovie, že má drevenú nohu. Ona ide s tebou hneď tancovať. Ona bude sedieť. Predstavme si, že ona sedí, áno? Čo sedíš? Postavila sa. Ona? Ešte sa nevrátila zo záchodu. Tak s kým sa tu vyprávaš? Tak to jej nemôžem do očí povedať. No, odídeš na záchod. Budeš tam podľa potreby, samozrejme. Teraz sa vrátiš a najprv hráš oči, ona je zadu. Áno, nevidí ťa. Ty čekuješ situáciu, že kde je manžel, áno? Aby si mal všetko očekované. Kde je manžel? Tak tu. Ale ty tam nejsi, ne? To ty som ja, ne? Takže môžeš pokračovať bodu B. Áno, prídeš, ale tak nezáväzne s ňou, tak prisadne si. Akože nič, hrá, že nič. Teraz takto No kde si? Tak poď mi hrať Gabiku, ne? Však nebudem sám. Ale ty si vravel, že ja som ty. Tak ja som nevedel, že ja som Gabika. No však hraj Gabiku, ale ja som ty, ne? Však kúkaj na mňa, že čo robím. A mám sa cítiť ako ja, alebo ako ty, keď som Gabika? Ja som ty, áno? Tak to sedávaš. Teraz ako čo robíš? Teraz som Gabika, nie? Čakám, kým ma ten debil zavolá do tanca. Ktorý debil, však sme tu sami. Dámy a páni, teraz rozhodujete poprvýkrát vy, že vlastne, čo to má čo to má Ladislav Štibráni naučiť za typ tanca Alojza tancovať? Po A, rock'n'roll, po B, paso doble, po C, tango. No, jasné, to je... Čiže Štibráni naučí Alojza paso doble. Dobre. Prosím. Paso. Ty vyplávaj sa so mnou normálne, alebo to potom nechajme tak. To sa volá tak, že paso. Dobre? Asi, dobre. No. Ty počúvaj ma, ale najprv si musíme povedať toto, že to akože v tomto chceš ísť. No? Tak dobre, nie? No tak ja by som povedal, že ako dobre, no, ale víš čo, nevím, no. Skúsi to zapásať. Jak zapásať, veď som. No, ale ja by som ti vedel poradiť. Mám jedného takého známeho, ktorý akože normálne vie narábať nožičkami, ihlami a nitami. Akože ako šelu a tak, akože... No, akože normálne, akože aby si vypadal ako taký štrambák. No, tak čo? No? Čo, Lojzi, čo? Hej. Ježiš, tomuto nikto nerozumie, musím si niečo iné zvoliť. A čo za to? No tak za to, že ti poviem, že u koho si to dáš ušiť, ne? To je prominentný... Šič. Je to šič. Čo? No najprv ti to poviem, lebo ty poviem meno, zase mi to schováš a odídem na prázdno od teba. No. No, tak je to Dušanko Číž, ne, oproti. Ten módny návrhár. Ten módny návrhár, no. Tak ale to som mohol si aj sám domyslieť. No však ale ja neviem, prečo si to nedomyslel. Gabi
Gabika a Dušan sa spoločne vracajú z behu, no a Sharon sa venuje Marianovi. Alebo je to naopak? Poďte, Gabika, poďte tadialto. Poďte tadialto. Poďte tadialto. Nie, aby ste mi išli tadialto. Tuto ešte nemám vyupratované. Poďte, tuto zbehnite. Tuto to už máte vyčistené. Bože, tak toto bol beh. Ja na to v živote do smrti nezabudnem. Idete vracať, alebo sa iba opierate. Áno, trieskajte ma, koľko chcete. Kam chcete ma, trieskajte, bijte ma. Áno, opatrne. Moja laň. Gabika, pani Gabika. Chodím domov. Pôjdem, ale najskôr mi darujte niečo ako pamiatku na tento beh. Darujte mi niečo, čo najviac spotené. Áno, čelenku. Áno, čelenku spotenú. Áno, spotenú slanú čelenku. Áno, to je ono. Ďakujem, pani Gabika. Ja tu budem Idem už do vedľajšieho bytu. Konečne môžem odísť, vy moja kráľovná, vy moja... Čo je? Bože, ten pot! Prepáčte, odchádzam. Sharon, je dôležité, aby si vedela čítať chlapov. Napríklad takého dobrého chlapa spoznáš podľa... Neexistuje dobrý chlap. Neexistuje. Ale existuje. Jasné, že existuje dobrý chlap. Netreba vidieť jeho charakter. Ja keď sa pozriem na ženu, ja tiež najprv si všimnem charakter. A to vy musíte aj u nás, pretože samozrejme, že sú dobrí aj zlí chlapi, ale akože to je všetko iba relatívne. To akože normálne, pozrime sa, akože nemusíme chodiť ani ďaleko, trebárs do Talianska. Dôležité je nehľadať ďaleko. Rozumieš? Ono je to niekedy úplne blízko. Blízko? Hej, by som povedal bližšie ako bližšie. Dámy a páni, po druhýkrát idete rozhodnúť, a to konkrétne o Marianovi, pretože už mu dochádza mu palubná sila v tom, že ako získať Sharon. A o to práve rozhodnete, ešte nehlasujte, prosím. Čiže, čím sa snaží Marian upútať Sharon? Po A, svojimi mužnými pohybmi, po B, pupkom, alebo po C, znalosťou španielčiny. Wow! Veľmi tesne, ale musím skonštatovať, že Marian sa snaží upútať Sharon pupkom. Vieš, ako by som ti to povedal, nie je dôležitá postava ako taká. Ale každý dobrý chlap má čo? Peniaze? To je veľmi dobré, to je dobrý charakter. Ale... Sharon, víte, koľko sa vrazí do takéhoto pupku? Na čo to potom zhadzovať? Víte, koľko je tam oného? Peňazí, koľko je tam vložené? To je krása pupka. Šibráni rozpráva cez ľudové piesne. Používa texty ľudových piesní. Tam sú peniaze? A môžu tam byť aj peniaze, keď chceš. Tu? Áno. Započúvame sa tam? Dole nižšie už nechoď. To až keď budeme sami v izbičke. Červené jablčko. A jablčko? Môže tam byť kľudne aj jablčko. Kúty, to je pekné mestečko. A ja by som chcela mať také brúško. V predošlej scéne sme videli spoločný beh Gabiky a Dušana Číža. Teraz
Dušan ide v domnení na chodbu, že opäť stretne Gabiku. No, Gabika tam nebude, bude tam kto si celkom iný. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste ten pán Číš? Áno. Moje meno je Číš, ako počuješ. Teší ma veľmi. My sme sa tak iba úkosom videli. Kúrej. Teší ma, áno, predpokladal som. Kúrej ako... Kúrej. No, som rád, že sme sa stretli. A ja som veľmi mimoriadne rád, takže už odchádzate, áno? Alois správa sa ako kulturista. Už odchádzate, alebo ešte? Týka sa to mojej ženy. Takže potrebujem sa s vami porozprávať. No veď môžeme sa porozprávať, ale prečo... Prečo tu na chodbe, bez svedkov? Prečo? Svedkov nepotrebujem, chcel som sa s vami stretnúť o samote. Kvôli čomu? Kvôli istej delikátnej záležitosti. Dušan snaží sa zmenšiť. Týka sa to mojej ženy a čas sa posúva. Blíži sa to, rozumiete? Áno, ale veď... Ona začala. Áno, ale veď nemusíte takto z hurta. Veď ja v podstate... Ja vás dopočujem, aj keby ste tak jemnulilinko rozprávali. No, totiž je to taká delikátna vec. Mne samému je to trápne. O čo ide? Povedzme si priamo. Sme predsa susedia. Sme chlapi. Sme chlapi, tak si to povedzme. Šiaci stroj. Konkrétne. No tak je to moja práca. Samozrejme, že ma priťahuje. No, a Gabika ma totiž zlanávila. Čo je s Gabikou? Čo sa stalo? Chystá sa na ples. Sama? No, ja ju berem tak skoro sama. Ale ja mám len toto. A vraj, že by sa to patrilo ako... Toto na ples? No, veď... Ale no tak čo, vy ste včerajší? No ale takto vy nemôžete ísť na ples, no tak... No a dostal som odporúčanie od seriózneho človeka, od Lacka Štibrániho, že vy by ste ako túto delikátnu záležitosť vedeli nejako vyriešiť. Ale milé rád to vyriešime. Kedy sa môžem prísť pomerať? Kedykoľvek sa príďte, ale nemusíte sa ani merať. Ja si vás takto odsvaknem a ja mám takú fotografickú pamäť. Mám vás, dobre. Takže je to vybavené. som rád. A ja som Ešte sa uvidíme, pán Číš. Pán Kurej, a teraz vás prekvapím. Ja vás nemožním, pán Kurej. Ušijem vám nemožnú fertuchu. Budete vyzerať ako taký strašiak do baku. Gabika už nejaký ten týždeň beháva a je to veru na nej aj vidieť. Na to prichádza Štibrány a no uvidíme, čo z toho bude. Sa na mňa nekúkaj tými smutnými očami. Gabika si ťa... Nedá si ťa
Nedám si ťa. Ty si iba kus mesa. Kus mesa z mŕtvého zvieraťa. Choď domov. Choď domov, ty. Choď za mamou. Čo tu robíš? Choď. Dáš to, Gaba? Som chudá, som hladná. Ale no, Gabika, kúkam, ten týždeň dal zabrať, čo? Ako sme to zvládali? Laci, Človeče, bolo to všade normálne ťažké. ubudlo, všetko normálne. Prepáč. To mi ubehlo. Ivetu som tiež, ako si obliekala šaty, tak som toto. No ale jak to ide krásne, no tak ešte kúsok ale chýba, ne? Ešte kúsok, ale ešte 2 dní. A ja už by som sa na to vykašľal. No tam budeš takto držať ruku a nikto si nič nevšimne. No. Takto normálne budeš behať s tou rukou. No tu ruku máš voľnú, pozri, aspoň jednu, a hlavne tú pravú, no. No, vidíš to, tak toto, ale toto by sme mali osláviť. No, presne tak, dobre. No. Správa sa ako strida z perníkovej chalúbky. Budem víriť v prachu. Iba ja. No a za mňou Lojzo, to je jedno. Proste budem hviezda. To čo je? No... To som šla náhodou okolo lesa. Tam bola medovníková chalúbka. A? No, tak som to obrala celé. Máme takéto koláčiky, dobrodky, takže by sme to mali osláviť. Čo povieš na to? Gabika? Odstup, Satan! Odstup! No dovol, ja som striga z perníkovej chalúbky. Ja to nemôžem, ja to vidieť. Ale môžeš, krásne sú, to moja Iveta piekla. Tak ako sme začali, tak aj pokračujeme. Dušan Číš spriada svoj diabolský plán a Marián Ránka sa chystá pozvať Čeron do kina. Obidvaja sa veľmi tešia. Prišla mi SMS-ka. To není možné. Vďaka mne začala opäť veriť mužom. Chápeš? Vďaka mne. Napísal som jej báseň. Chceš ju počuť? Chcem. Počúvaj. Počúvam. Prešeron Marian. Krásna básnička. Krásna báseň. To je báseň básní. A to ste vy vymysleli? To som vymyslel To ja. není možné. A kúpil som aj lístky do divadla. Veď vy píšte básne, Marian. Nebudem. Vy píšte. Ja budem písať básne. Vy sa dajte na dráhu básnika. A kúpil som aj lístky do divadla. Do divadla? No to je fantastické. Na predstavenie. Na predstavenie? No tak na aké predstavenie? Zabudnutý princ. Bože, to je Hrá tam Jakab. Absolútna herecká špička. Kto? Jakab. To je kto? To je slovenská herecká špička. Toho nepoznám, to musí byť nejaký potrimiskár. To je nejaký... No, takže, ja ale musím ísť k svojmu problému, Kúpil som aj Marek. kvety. Ja mám geniálny plán. Dúfam, že to zaberieš. Nemôžem vám prezradiť celý, lebo by som to posral. Ja mám šialený plán. Ja to jej mám... odovzdám kvety. Dobre. Ona A musí príde. spadnúť do koľa. Pani Gabriela sa zjaví za tým terčom. Ona vojde a vtedy vojde ten tajtrlík, príde sem a bude znemožnený. Uvidíte ako. Gabriela. Pán Číš. Bože, takto som nemal vidieť. No to je moja Snehurka. Pán Číš, vy do mňa fúri neskáčte a už mi povedzte to tajomstvo. Za chvíľu sa ho dozviete. Môj tajný plán vyjde, len čo sa tam zjaví ten strašiak do maku.
Tá nula na toalete. No kde ste? Už sa doobliekajte a vojdite sem. Už vchádza. Môj plán sa završuje. To je on. Pozrite sa na ten starodávny strich. Aj telefón sa vám vysmieva. To sa už nenosí. To sa už dávno nenosí. To je starina. Vážení a ctení diváci, rozhodujete opäť vy a máte opäť 3 možnosti. Ešte prosím, nestáčajte. Chcem od vás poznať odpoveď na otázku, ako má Gabika zareagovať. Po A. Zamiluje sa do Alojza ešte viac. Po B. Je znechutená jeho oblečením. Alebo po C. Začne sa správať ako Eva Máziková. Pozrime sa na... Dobre, čiže Gabika sa začne správať ako Eva Máziková. Lojzo, ale ty bohovsky vyzeráš. Poď k Danka, Janke. Poď sem, poď. To si stále sklá. Poď. Zatančíme si ty a ja. Skoč na mňa, hoď kosúra do truby. Poď. Ďakujem, pán Číš. Ďakujem. Marianko, ďakujem ti. Pre Sharon. Nehovor nič. Nechcem počuť nič. Akože nič? Ďakujem ti. A za čo, Sharon? Máš si pravdu. Nie je každý muž zlý. Nie je každý chlap sviňa. Naozaj sú aj iní. Sú. Dám poslednú šancu Georgeovi. Poslednú. Sľubujem, že úplne poslednú, ale to musím mu dať. George. Aj sa naučím po taliansky. Áno. Serus, kamarát. Čo ste tancovali, pasodoble? Dobrý deň, pán Šibrány. Ja nevím, zase som tu videl v našom paneláku Mázikovú. Tátu má si hniezdo, alebo čo? Ale tie peniaze. Tak. Je to obeživo. Ani neviete, kedy sa to vráti k vám, čo? Výborné. Takže jedno je vaše, druhé je vaše. Ďakujem, pán Šibrány. A čo, chlapci, prečo ste takí smutní? Prečo ste to aspoň nezakrájali? Myslím, že to potrebujete celé. Dajte si, chlapci, potrebujete to. Na čo to krájať, ne? No, zlopneme to celé. Mám lístky do divadla. Ale... A čo? Zabudnutý princ. A kto tam hrá? Jakab. To je herecká špička. Nejaký netalentovaný človek. V živote som o ňom nepočul. To je... Dámy a páni, o týždeň sa vidíme na obrazovkách televízie Joj. Toto bolo Kukátko. Dovidenia. Ak nás chcete vidieť naživo, príďte 1. a 2. marca do haly Casa Sport v Košiciach. Hráme o 17. a 20.